Toto je pán, ktorý je v prvom kole. Zdraví, Martin. Čau. Čau, poď si sadnúť k nám. Tak ja. Razantný, rýchly prístup, nástup. Áno, taký, jak keby krok, z jedného vrhu. Martin je taký, jak keby kríženec mňa a Mariana. No, totálne. Originál. To je naše dieťa, ktoré už vyrástlo. Nemáš niečo s nimi? Čo povieš? Polotné? Je tam niečo. To si ty, Martinko. Michal, skús zatipovať, čo Martin robí. Martin je taký dobrodruh, rošťák, túla sa po krajinách, objavuje nové druhy plazov. Cestovateľ, zoológ. Nechceme darček, nechceme darček. Podľa mňa je Martin bitkár, taký ten MMA-kový. Človek si to vie užiť po tom týždni, keď sa zobudí z tej pravačky. Od neho, keď dostaneš, od tak neho, si to užiješ. Užiješ až potom. Potom zistíš, ako je fajn, keď ťa to neboli už. Jediné vie, že Martin bol posledný, a môžeš sa s tým chvastať vlastne. Zuzi? A rovno sa aj hlásiš ako sparring partner do ukážky, predpokladám. Nie, máme na to látka. Ja som úplne ideálny na to. Ty si na to aj oblečený. Ja by som bol mŕtvý už na prvom schodíku do tej klietky. Teba šikanovali na škole? Nešikanovali, ja som šikanoval. Ale neviem si predstaviť, keď hovoríme o tom MMA, či tí chalani, ktorí idú do tej klietky, majú rešpekt, či sa boja, alebo či sa na to tešia. To nám prezradí Martin, keď ho uhadneme. Ale obdivujem to. Vládko, nikdy nie je neskoro s tým začať. Bol by som dobrá korisť, ale mali by ma radi, o to viac. Myš v klietke. Martin je podľa mňa exteriérový kuchár. To znamená, že on niekde dobehne, rozbalí to, vybalí to a... A zabalí. Zoberie peniaze a ide preč. A ide domov, hej. Zdeň? Podľa mňa je umelecký kováč. Martin, hovoril som o tom, že máme dobré indície. Tvoja je? Som nad všetkými. Som nad všetkými. Ó, pane. Veľmi veľa reagujete na tie indície. My naozaj sa snažíme vyrábať tie indície tak, aby ste mali trošku šancu, lebo nie je nič jednoduchšie, ako dať indíciu úplne ťažkú. Však táto je. A to je skutočne komplikované. Vy doma môžete posúdiť, či tá indícia je dobrá, alebo nie. No, dobre, no. Je tam už to povolanie napísané na obrazovke. Indíciu si hádam pamätáte, ak nie, hádajte s nami.